Čaute, Erik Fekete, kvalifikácia na Czech Beast 2016, kategória Elite. Tyč 20 kg. Kotúč 20. Druhá strana 20 a vidíme, kde sa dostaneme. 5 kotúče. 5 na leder. 5, druhá strana ešte. Švihadlo. Hrazda. Captain America. Erik. Keď môžeme. Čože? Ne. 10 sekúnd, jo? 10 sekúnd. 3, 2. Teraz dýchaj, 15. Švihni len 5. 16, 17, 18, 19, 20. OK, máš. Raz. Dýchaj. 2. Robotáč. Dýchaj. 3. 4, 5, 6, 7, 8, posledné dve, poď, 9 a ešte jednu, 10, OK. Nádych, vydýchaj, nádych do oka, poď. Máme. Dýchaj, rozdiel si to. 7, 7, 6. Raz, 2, 3, 4, dýchaj. 5, 6, 7, 8, 9, 10, OK.
Zhlboka nádych, hlboký a ideš, nechoď ďaleko teraz, ty poď, máš 10, poď daj aspoň 6, 4, poď. 11, 12, 13, 14, 15, 16, dobre, nechoď ďaleko, nádych, zhlboka, poď, už len 4. Už len 4, poď. 1, 2, 3 a posledná, OK, máš 20. A dýchaj. Raz, kľudne, raz. 2, to je ono. Dýchaj s rozumom. 3, 4. Dobre, čas je dobré. 5. Dobre. Spomal trošku. 6. Sa nadýchni dvakrát a poď. 7. Posledné 3 ideš, Erišku, posledné 3. 8. Trošku si oddychni. 9. Posledná. 10. OK. A dýcha ide. Nevadí, to není veľa času. Vydýchaj. Máš. Vydýchaj sa, rozdiel si to na 7, 7, 6. 7. Dobre. Pohode, stíhaš aj trastre. Máš 7. 9, 10, 11, 12. Dobre, ešte toto na 2 krát. 12. 4, 4, poď. Hlboké dýchanie. 13, 14, 15, ešte jednu, 16, OK, a už len 4. Zhlboka. Hlboko zádrž, poď a posledné 4 ideš a potom môžeš trošku oddychovať. Čas je dobrý. 1, 2, 19, 20, dobre. OK, trošku oddychuj, trošku sa nadýchni. Rozumne si je. Máš 5 minút stále. Po 9 si oddychneš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dobre je, 8, daj ešte jednu a potom si oddychneš, 9, oddychni trošku a pôjdeš rovno do trastru.
zhlboka, vydýchaj a ideš, dáš 10. Posledný power clean na 10 thrustrov hneď. Vydýchaj, nádych a 10. Raz. 2. 3. 4. Nevadí, oddychuj, máš 4. 5. 6. 7. 8. Skúsať ešte 9. A poď poslednú. 10, zahoď to. Zhlboka, dýchaj, hlboký nádych a výdych. Máš 2,40. Tohto už len 8 ide. Zhlboka dýchaj, pritom dýchaj zhlboka. Skús za 4. Aspoň jedno ešte. Dobre. Máš polovicu, máš 4. A času máš ešte skoro 2 minúty. Toto kolo musí byť a potom čo sa dá ešte z 80-ky. Dobre. Vydýchaj. 4 máš už dať len. Už len 4, poď. Daj 2. Nevadí. Oddychni si, aspoň toto kolo dokončíš. Máš minútu 20 dokončiť kolo. To je ono. Raz, pekne, rozumne. Máš 40 sekúnd.